dobrý večer všetkým priaznivcom ľadového hokeja, špeciálne typo z Extraligy. 43. kolo našej najvyššej súťaže sa začne na 6 štadiónoch v jednotnom čase už zhruba o 3 minútky. A veru, že bude to kolo mimoriadne dôležité a mimoriadne zaujímavé. My vám ponúkame zápas, v ktorom sa môže rozhodnúť o víťazovi základnej časti. Stane sa tak v prípade, ak by Slovan získal 3 body, ale aj o vypadávajúcom. Stane sa tak v prípade, ak by Liptovský Mikuláš získal pred týmto stretnutím alebo po tomto stretnutí o 1 bod viac ako Prešov, ktorý hrá súbežne s týmto stretnutím veľmi dôležitý duel vo Zvolene. Kriška. Pekná žabička na Ventelu. Valega vystrelil, je tam dobrá pozícia. Koro kryje, aj keď so šťastím a aj za pomoci svojich obrancov. Tak, myslí Šmída. Dobre, to teraz zahrali Liptáci. Otvorený priestor, Diakovova strela, ešte možno za dorážku, ale Reed Duke. Rýchlo vymaniť, Novajovský musel pred viezaním Petrisku odohrať tu. Teraz čistým spôsobom dohratý Novajovský, ale čistým spôsobom Orle, podľa mňa, po nejakej porade odvolať. Sami si môžete urobiť obraz o tom, či to bol faul. Dáva najavo, že nie, sami sú si úplne istí, čo by malo nasledovať. Videli sme, že Novajovský odohral puk. Konca Jaroslava Tereka. Tak, Peťka a dokonca napadnutie. Carsons nemal hokejku na ľade. Ešte strela Diakova a je gólová. Kiril Diakov! Otvára skóre v 7 minúte, presne po uplynutí 7 minút tohto stretnutia, keď ešte Liptáci môžu pokračovať v 3-minútovej početnej výhode po vylúčení Tomáša Teredka. Tak, dôležitý okamih, úvodný gól, ktorý by mohol trochu pomôcť, striasť určitú nervozitu. Má tam Pekarára. Pekaráro zobral si puk pod svoju kontrolu, obrovská šanca Dalila Fominicha. Tak dvaja. Tucovia to vyhodnotili ako technicky dobrú situáciu. Neprerušovali hru zakázaným uvoľnením. Len to končule Vahatala, Handlovský pred Kelenom. Zobral si puk. Dobre to teraz vymysleli Liptáci. A Koro. Otvorený priestor bránky. Obrovská šanca na druhej strane. Pekaráro bol faulovaný. Dovolím si povedať, že toto bude asi trestné strieľanie. Áno. Ako si Hudec pomohol nedovolene proti Pekarárovi. Ale teraz faulovaný hráč pôjde na trestné strieľanie. Bola kedy to bola povinnosť pravidla ľadového hokeja. Teraz už je to voľný výber. Pekaráro versus Valent. Lajem Pekaráro, veľmi zlá koncovka. Mimoriadne nevydarené trestné strieľanie. Príliš veľa priestoru na to, aby pokračoval. A Kelenová. Ľahká chyba. Vahatalo tam skúša. Harris, Minárik. Kelenová koncovka, výborný Valent. Jedna z najväčších šancí v doterajšom priebehu druhej tretiny. Liptáci sa nedostali cez stredné pásmo, ale na druhý krát už áno, pretože Handlovský dostal puk na Karsusa. Bokroš môže vystreliť, aj to urobil a dal gól! Tak už v prvej tretine som hovoril o tom, že výkon brankára Koroa sami nepozdáva. A pravdu povediac, tento gól ide 100% na jeho vrú. Pretože toto je jednoducho zámorský brankár v Extralige, ktorý má určité kvality a určitú povesť. Z jeho spoluhráčov konkrétne Vahatalo, Handlovský ako pravá, je na ľavej strane. Novajovský to dostal na prvú, nevystrelil zle. Podrazenie na hráča, ktorý Korovovi veľmi znepríjemňuje situáciu so zacláňaním. Dobrá príležitosť pre Liptovský Mikuláš, 3-0. 47 sekúnd pred koncom vylúčenia Danila Fominicha. Strieľa gól poľský reprezentačný útočník Kamil Valega. Ale nezvládol to Majer vôbec dobre. Dobrá šanca pre Liptovský Mikuláš, mohlo byť 4-0. Andreas Strau. Vysokého fínskeho stredného útočníka v zápätí ho napodobnil Uhrík. Výborná bojovnosť domáceho týmu. Dukova strela, Valent si na ňu napokon počkal a bude sa vylúčovať. Áno, toto bol príliš rýchly zákrok. Kelen prenáša na Sersena, tento vyskúšal, kde je puk. Má ho Kytnár, má ho Pekaráro, ale nie je z toho gól. Kelenová koncovka, Valent bez hokejky. Veľký závar pred bránkou, ale proti štyrom. Slovan stále bez streleného gólu. Ščerbak má tam Fominicha. Fominich si vybral Diuka, ten zahadzuje pred odkrytou bránkou.
Italia to skúsili individuálne. To bývalý hokejista Detvy. Duke v dobrej pozícii, Ščerbaková šanca. Zatiaľ asi najväčšia príležitosť Slovanu v presilovke. Gachulinec. Ale ešte sa to môže zmeniť. Stále plynie dvojnásobná presilovka slovanistov. Gachulinec to nevystrelil ani Sersen. Pekararo do prázdnej bránky, nedal gól, netrafil puk ideálne. Bolo to do bočnej sieťky. Kombinuje s Fominichom. Daniel Fominich to má na kruhu, ale nemá to na strelu. Výmena puku Fominich Ščerbak. Duke pekne to teraz vymyslel na Ziga. Tomáš Zigo znižuje na 1-3, 15 minút pred koncom. Konečne Slovan využíva presilovú hru a dáva prvý gól v zápase po dlhom čase. Je Michal Valent prekonaný niektorým z útočníkov bratislavského Slovana. Tomáš Zigo teda strieľa gól. Backendová koncovka, chcieť pokračovať. Fominich môže ísť dopredu, aj so Zigom. Bude z toho offside, áno. Tomáš Zigo bol príliš rýchly, Fominich teraz vystrelil po odpískaní, bude z toho šarvátka, niekoľko trestov. Lezovský teraz absolútne neušetril Kelena, ktorý chcel pomstiť Tomáša Ziga. Vidíme tam od Lezovského zhodené rukavice a Golian si to rozdá z očí v oči Valegovi. Pesný súboj Golian Valega, pekné, férové, od oboch hráčov, obaja dole rukavice. Myslím si, že je to posledné, čo sme od týchto hráčov videli v tomto stretnutí. Sáriho strela nepresná. Beňo, Bokroš, dobrá príležitosť, Hanukuru. A určite vedia, kto sa matematicky udrží v extralíge. Pekararo, okamžite pobuli, vystrelil len do kryškových nôh. Ešte Pekararovo nahodenie, Jakub Minárik sa snažil dať druhý gól. Ale v tejto chvíli je koniec a biele konfety na ľadovú plochu. Hodené vo veľkom počte, tá veľká radosť, o ktorej sme hovorili, je samozrejme realitou. Presne to sa aj stalo. Liptáci sa udržali v extralíge. Skončia najhorší 11.